môžu vystúpiť vlastne iba kandidáti do volieb do Európskeho parlamentu. Tu je napísané, že rozhlasová diskusia zástupcov kandidujúcich subjektov do Európskeho parlamentu. Takže ešte raz, interpretácia zákona je asi jasná. Takže kandidáti, ktorí sú vlastne vo voľbách do Európskeho parlamentu, sú prizvaní k nám do vysielania. Veď koho ste prizvali, to s tým nikto akože nemal nejaký problém, viete. Za našu stranu idem ja, mám poverenie predsedu strany a nevidím v tom ako nejaký dôvod, prečo by sme sa tu mohli do toho naťahovať. Jednoducho naša strana poslala mňa, takže máme za sebou asi 15 diskusí, do každej prišli kandidáti, žiadna strana neposlala nikoho iného. Ale to je v poriadku. My nerozhodujeme za ostatné politické strany. Pán Kotleba, budeme veľmi radi, keď sa zúčastní kandidát vašej politickej strany, ale vám diskusiu neumožníme. A je vo vysielaní vítaný samozrejme, takže priniesli si niektorý z vašich kandidátov do vysielania? Priniesli si niektorého z vašich kandidátov do vysielania? No, strana vyslala mňa, takže nikoho iného neposlala, takže asi nie. Ešte raz opakujem, táto diskusia je určená kandidátom vo voľbách do Európskeho parlamentu. Na základe, akože, čoho ste sa rozhodli tak, že zástupca politickej strany je podľa vášho názoru len kandidát? Ešte raz opakujem, máme tu kandidátov za vašu stranu, ktorí by radi prišli do nášho vysielania, sú vítaní. Áno, tak som rád, že sme tu, áno. Ale vy nie ste kandidátom do som zástupca politického subjektu, kandidujúceho do týchto volieb. Ešte raz opakujeme. Aby sme sa pochopili. Dobre? Zástupca politického subjektu, kandidujúceho do týchto volieb. Vy to asi dosť dobre nechápete, čo je to zástupca politického subjektu. Veľmi dobre chápeme. Pán Kotleba, dramaturgia tejto relácie je robená rozhlasom a televíziou Slovenska. Zvolili sme si takúto dramaturgiu. Áno. Srdečne uvítame vášho kandidáta. Toto nie je nejaký čas, ktorý máte vyhradený do zákona, alebo čas, ktorý by ste si mohli využiť podľa svojho uváženia. Takže do diskusie vás nepustíme. Veľmi radi budeme, keď príde kandidát. Dobre, tak sa tešíme. Uvidíme, aký to bude dohru toto, no. Majte sa. Ďakujem pekne. Dovidenia. Ďakujeme, dovidenia. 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 Všetko dobré, pán. Aj vám. Pán Kotleba, môžeme sa spýtať, prečo ste dneska prišli vy a nie váš kandidát? No, ľudová strana, naše Slovensko zastúpená predsedom strany, vyslala sa mňa, takže nevidím problém, prečo by sme to mali nejakým spôsobom zdôvodňovať, ešte keď v všetkých podkladoch, ktoré nám RTV zaslala, bolo jednoznačne napísané, že očakávajú zástupcu kandidujúceho politického subjektu. Je tam napísané, že preferujú jednotku na kandidátke a potom zástupcu? No, to neviem. My máme napísané tu na rozhlasová relácia, čo sme dostali, zástupcov kandidujúcich subjektov do Európskeho parlamentu. Prečo neprišiel ten kandidát? Ktorý? No, ktorý tu mal byť? Vaša jednotka. Ešte raz. Naša strana, ľudová strana Naše Slovensko, vyslala do dnešnej relácie mňa. Je štandard, že chodí ale kandiduje. To, čo je u vás v teatrojke štandardom, to je pekná vec. Naša strana sa rozhodla tak, ako sa rozhodla. Môžete zavolať predsedovi strany, ktorý vám to môže zodpovedať, ale jednoducho som tu, strana ma vyslala, mám na to dokonca poverenie. Čiže my sme túto vec tiež s našimi právnikmi konzultovali, oni mali na to úplne iný názor ako v RTVS a určite podnikneme kroky nejaké na to, aby jednoducho sa tu takéto znemožňovanie férových pravidel politickej súťaže ďalej nestávalo. Čiže vy ste vedeli, že oni vás vlastne odmietnú, aj tak ste prišli? No nevedeli sme, nemali sme to skade vedieť a ani sme nemali na základe čoho mať takúto informáciu, pretože ak strana pošle nejakého zástupcu svojej strany niekde, tak nebude o tom predsa rozhodovať nejaký redaktor alebo dramaturg, kto môže byť zástupcom tej strany. A vy tiež kandidujete? Ja nekandidujem do Európskeho parlamentu, pretože keby som nebol župan, tak by som kandidoval, lenže naša strana, a ja osobne som presvedčený o tom, že sa nedá sedieť naraz v Banskej Bystrici aj v Bruseli a preto som do Európskeho parlamentu nekandidoval. Pán Kotleba, ale akú to má logiku, aby ste vy prezentovali názory toho, čo budete hajiť v Európskom parlamente, keď tam vôbec nekandidujete? Akú to má logiku, že prídete do diskusie, kde sa má strana prezentovať s tým, s čím ide do volieb? Ste povedali, že strana. Logiku to má tu, že tí kandidáti sú kandidáti ľudovej strany Naše Slovensko, to znamená našej strany. A strana si vybrala mňa na to, aby som prezentoval názory strany a názory tých kandidátov, alebo respektíve tie názory, ktoré kandidáti v Európskom parlamente by zastávali dnes. Čiže my sa tu teraz bavíme trošku o tom, že prečo naša strana rozhodla, ako rozhodla. Tu zjavne niekomu vadí, koho naša strana vyslala do tejto relácie, ale ja nevidím najmenší dôvod, prečo by túto právomoc, ktorú má naša strana, sme mali vysvetľovať dnes nejakému redaktorovi alebo dramaturgovi,
V tomto je zásadný problém. Zásadný problém nie je, že prečo som ja dnes sem prišiel. Zásadný problém je tu v tom, že si tu ideme vyberať, kto môže a kto nemôže reprezentovať našu stranu. Naša strana to nie je ani hovorkyňa RTVS, to nie ste ani vy. Naša strana sú ľudia, ktorí rozhodli, aby som išiel ja. Čiže ja vidím problém v správaní zástupcov RTVS, nie v správaní našej strany. Nie je to o tom, že by ste si išli robiť svoju vlastnú propagáciu? No ja som sa chystal dnes spraviť propagandu našej strany do volieb do Európskeho parlamentu. Tak ale mali tu byť ľudia, ktorí reálne kandidujú. Môžem sa spýtať, kto vy ste, že rozhodujete, kto tu mal dnes byť? Nedáva to logiku, nie je to tak? Lebo zatiaľ, viete, tých debat sme absolvovali už za históriu tejto televízie a rozhlasu asi pomerne dosť a ešte sa toto nestalo. No vidíte, to sú všetko novinky na Slovensku. Musíme tu proste jednoducho kopec vecí zmeniť tak, aby naozaj fungovali ako majú. Čiže podľa vás to nedáva logiku? No nedáva to logiku. Mne raz, keď niekto napíše, pošlite zástupcu, ja sa veľmi jednoducho môžem spýtať, keď vám poviem, pošlite zástupcu vašej rodiny a vy ho niekde pošlete vašu mamu, otca, brata a niekto iný, nechajte ma dohovoriť, prosím vás, nechajte ma dohovoriť a niekto vám povie, ale ty si nemala poslať sestru, ty si mala poslať iba mamu. Zástupca vašej rodiny je sestra. Keď raz strana za zástupcu do tejto relácie zvolila mňa, vybrala mňa, nemáme sa tu o čom baviť. Budeme robiť právne kroky, nechcem to zbytočne ďalej rozmazávať, budem sa 5-krát o tom istom rozprávať. Takže ak máte nejaké ešte iné otázky, konštruktívne. Niekto iný z vašej strany nie je dostatočne kompetentný, alebo teda tak až kompetentný ako vy, aby obhájil názory na Európu. Otázka znie trošku inak. Dnes sa mohli prísť niekoľkí kandidáti, ale strana, ako sme sa už o tom rozprávali dnes asi 3-krát, vybrala mňa. Tí kandidáti tu mohli byť. Strana vybrala mňa a predsa, keď jednoducho nejaký orgán tu neakceptuje zástupcu strany, nebudeme hľadať náhradné riešenie len preto, že to niekomu nevyhovuje. Oni sa nevedia vyjadrovať? Myslím si, že toto nie sú otázky hodné profesionálneho novinára, takže ak sa chcete spýtať konštruktívne, spýtajte si konštruktívne. Ak riešime tu takýto bulvárny štýl práce, tak potom sa obráte niekde inde. A prečo vybrali vás? To je, myslím, že na rozhodnutí strany môžete zavolať predsedovi strany, spýtať sa. Asi boli spokojní s môjim štýlom práce, tak možno preto. Ďakujem pekne. Ďakujem.